Dneska by som vám veľmi rada predstavila úžasnú jarnú bylinku. Máme takýto krásny jarný čas, tak som sa vybrala do záhrady a našla som púpavku. Je to jedna z našich najrozšírenejších byliniek. Rastie v podstate ako burina všade po celom Slovensku. A všetky jej časti sú jedlé, od koreňa cez listy, stôly až po kvietky. Je to taká očistná bylinka, využíva sa na detox. Koreň je určený na detox pečene. A listy zase na očistu obličiek a kvety sa tradične používajú skôr na ozdobu, ale určite všetci poznáme púpavový sirup, ktorý tiež má mierne účinky na očistu pečene. Pozor si na púpavu musia dávať ľudia, ktorí majú alergiu na čeľaď astovité, kam patrí aj nechtík, harmanček, púpava, mnohé ďalšie, ktoré majú veľmi podobné kvietky. A keďže mňa zaujíma, alebo sa venujem hlavne liečeniu detí, tak koreň nie je vhodný pre detičky, pretože naozaj púpava veľmi silno podporuje pečeň k produkcii žlče a k tomu čisteniu prostredníctvom žlče. Ale listy sú vhodné aj pre deti. Môžu ich jesť v šalátoch čerstvé, môžu sa z nich spraviť aj čajíky, a teda sú to čajíky na podporu funkcie obličiek a čistenie močových ciest, takže deti, ktoré mávajú chronické ochorenia močových ciest, najmä tých dolných, mávajú často infekcie, tak je dobré preplachovať im v nejakých kúrach obličky púpavovým listom. Je to zdravie z našich záhrad a ja som zastancom toho, že čo najviac potrebujeme, nám rastie pod nosom. Takže ak potrebujete očistiť obličky, vybehnite do záhrady, natrhajte mladé púpavové listy. Ak dospelí potrebujete prečistiť pečeň, žlčník, tak vykopte koreň, spravte z neho odvar, nie nálev, ale odvar. A musím upozorniť, že nie je púpavový koreň vhodný pre každého, pretože tým, ako vyprovokuje pečeň k prudkej produkcii žlče, veľmi veľa žlče sa aj vylieva a ľudia, ktorí majú žlčové kamienky, môžu mať problémy, že sa začnú veľmi rýchlo vyplavovať a môžu spôsobiť aj problémy. A pokiaľ ste bez žlčníka, tiež treba byť veľmi opatrný. Všeobecne sa hovorí, že koreň je kontraindikovaný pre ľudí bez žlčníka, medzi ktorých patrím aj ja. Takže mi je táto téma veľmi blízka. Ale nie je to tak, že by ste absolútne nemohli koreň užívať. Skôr ide o to, že musíte si dávať veľký pozor a sledovať, čo vám spraví. Môžete naň zle zareagovať, že sa vyleje naraz príliš veľa žlče, začne dráždiť, páliť črevo, potom nasledujú hnačky, ale môže byť, že vám to aj práve že stonizuje krásne tú pečeň a prečistí sa, na to dobre zareagujete, pretože púpava okrem iného obsahuje aj horčiny, ktoré dobre pôsobia v hornej časti trávenia, aj triesloviny, ktoré zase dobre pôsobia v črevách. Takže môže byť, že u vás bude ten účinok taký vyrovnaný, že vám bude na trávenie pôsobiť veľmi blahodárne, preto to vyskúšajte, ale s opatrnosťou, s malými dávkami, a pokiaľ to bude v poriadku, tak môžete dávky navyšovať. Takže vybehnite do záhrady.